Tak tu sa dneska zdržíme. Ty si aký napichaný normálne. Poď. Kúpele, to je tvoje, čo? Haha, že či? Aha. 70. Tak pár. Ja by som mohol... Majo! Au. No chytaj, ne? Ideme, my máme vlastnú. My máme lepšiu. Fakt? Jasné. Pozri, až Španieli sú tu. Si to odkopol. Poďte, nech sa páči, dáte si jedno špeciálne okuliare. A? A si vy keď trafíte, tak dostanete sladkú odmenu. Čo dostanem? Sladkú odmenu. Sladkú odmenu. Akú? Tak túto moju mi podržte. Čakajte. Ja si dám tiež jednu. Nech sa páči. Ale musíte trafiť najprv. No však jasné, však trafím. A odkiaľ? Odtiaľ treba. Odtiaľto? Takže ste plaví tak odtiaľ, no. Super. Tak to pôjdeme. A aký ste fanúšik? Faníte futbalu? Evidentne. No jasné, však teraz ide futbal, nie? Majstrovstvá sveta vo futbale Kde? sú teraz, nie? Čo som vyhral? V tom sa nedá trafiť, či čo? Dá sa to trafiť. Dá sa, jasné, že sa dá, ideš. Mohli ste ešte skúsať. Ja ešte skúsim, ale to je, nech si kolega vyskúša. Dáme odmenu, jasné, poďte si po odmenu. Sladká odmena. Nech A sa však som nič netrafil. Odviežte svoje futbalové Skúsili ste šťastné, to. lebo vypadalo Coca-Cola. Nie je dôležité zapojiť sa, ale vyhrať, viete. Však toto. Výborná, Robo, výborná. Idem ešte raz. Futbalista od narodenia, akože- bolo to vidieť. Super. No, gól by to bolo, ale... Tam. Pred vami. No jasné, však na nemenovaný výrobok. Výborné. Jej. Je to tam. Výborne, nech sa páči, sladká odmena, ale okuliare vrátiť. Idem aj ja ešte. Nech sa páči. Idete ešte raz? Jasné. Nemenovaný slovenský drink. Nech sa páči. Idem ešte raz. Ja vám to podržím. Môžem ísť aj bez Super, okuliarov? díkes. To není ono, to není sranda. Však ale veď to je bez srandy práve, že? Kde je? Zmizla. Trafili ste bránu. No, však a čo mám trafiť? Tie diery. Ja diery. Áno, diery sú tam, vidíte tam. Čakaj. No, to je ono. Také typické slovenské by som to nazval. Cez bránku a ďaleko preč. Lopta. Už sa nese. Áno. Počkaj. Vidím. Píštany. Je tam. No ale zase to nebolo Tak cez iba dieru, do brány, že? nie? Počkaj, lebo ja vidím 3 lopty. Skoro. Nie! Ja už nechcem, ja už som sa lyžoval. Ja, ty už si sa lyžoval. Nech sa páči. Díkes. Nemáte na čo? Bolo super. Chce niekto ďalší skúsiť? Crazy futbal zahrať si?